Takže ahoj, ja som tu opäť s vami. Ja som spravedlňujem, že som musela natočiť 2 videá, blbne mi mobil a pri natáčaní mi ho proste samo od seba vyplo, inak by bola jedna časť. Nebudem zdržovať a poďme na to, takže takto by to nejako malo vyzerať. Keď si to vymalujete a pozastrihávate. A teraz môžeme ísť na to prilepovanie, prilepovanie tých gumičiek, aby sa to dalo navliknúť na pečopa. Vezmeme si gumičku, aj mašlu, a zozadu tejto mašle si taviacou pištolou tak a prilepíme si gumičku. Keď to budete mať vysušené, malo by to vyzerať nejako takto. A ešte vopred upozorním, že toto viečko, tá bublinka, čo bola od toho, jak ste to navliekali na ceruzku, tak to ste si zalepili, hej. To ste mali, teraz je to už zalepené, ale do tej bublinky ste si nalepili lepidlo, to sa dá aj teraz, pokiaľ ste to ešte nespravili. Keď tam už máte aj tento štetec, tak ešte štetec, bože, ja už tam 2x3, túto gumku, tak ešte si sem, ja už to mám prilepené, ale ešte si sem obcháte taviečku a ešte si to nalepíte takto, aby vám tam tá bublinka vlastne neostala a mala by vám vzniknúť takáto nejaká mašlička. Teraz otestujeme, ako drží na LPS. Vezmem napríklad takéhoto. To stále padá, ale nevadí. Momentíček. A keď to máme poriadne usušené, pozrieme sa, ako to vyzerá. Mne sa to osobne celkom páči. Takže takto nejako to vyzerá. Vyzerá to, myslím si, celkom presvedčivo. Ja by som možno, že bola aj povedala, že je to originál mašla LPS, takže dúfam, že sa vám toto videjko páčilo a ešte raz sa ospravedlňujem za 2 časti. Áno, toto videjko je celkom krátke, ale už je to iba, v tomto videjku som vlastne ukázala iba ako pomocou taviacej pištole, vlastne sme si zalepili tú mašličku, takže to by bolo všetko. Ja vám ďakujem za zhliadnutie, prosím, dávajte komentáre, lajky, odbery a ešte raz dúfam, že sa vám videjko páčilo. Uvidíme sa na budúce. Ahoj!